Takže tieto skladby chcem poslať do Pisuckého Nového Mesta pre mojho kamaráta Erika a jeho manželku Gabiku. Takže ideme na to. A vopred sa ospravedlňujem, nemám taký kláves doma momentálne, tak budem sa snažiť improvizovať. Takže príjemné počúvanie toho Pisuckého Nového Mesta posielam. Na želanie pre Erika a Gabiku a my ideme ďalej. Mal som tu ďalšiu na želanie skladbu Užara Vlad Proforos. Takže ideme na to. Thank you.
Takže máme tu ďalšiu skladbu, ktorú som poslal do Kysuckého nového mesta pre Erika a Gabiku. A že ideme ešte ďalej. Takže ďalšia skladba bude skladba Čardašík, skladba Šukariaka tudy. Šukariaka tudy, tu sa šukárka lepala tudy, sa šukár Andro sunol mi tu čajný káva. Šukariaka tudy, tu sa šukárka lepala tudy, tu sa šukár Andro sunol mi tu čajný káva. Kysuckého nového mesta a máme tu ešte jednu skladbu Suchý lístok padá. Takže ideme na to. Salada
Takže Erik Gabika, to bolo pre vás do Kisuckého Nového Mesta. Ospravedlňujem sa, ja som iný klavirista a nemám doma ani taký dobrý kláves. Tak ale bolo to pre vás. Takže príjemné počúvanie, dúfam, že sa bude páčiť. Čauko.